Takže vítajte v ďalšom modelovom dieli a aj trochu informačnom. Dneska si ukážeme Extended Workbench. Máme tu nové nástroje, teda tie isté, akurát odolnejšie a rýchlejšie ťažia. Máme tu motiku, samozrejme Extended, tú lopatu, sekeru, krompáč a meč. A lepšie brnenie, ktoré je odolnejšie, ale rovnako vás ochráni. Potom ešte máme tu nožnice, občas strihajú lepšie, alebo keď tak normálne, ak to je normálne. Alebo tu máme Flint and Steel, je odolnejší, udica, alebo fishing rod, tu som ešte neskúšal, a luk, teda bow, je lepší, silnejší. Takže ja si pohádžem itemy a ukážem vám craftenie. Takže moment, to bude chvíľku trvať. Drevo, lebo viete čo, ja to urobím takto. Vezmem si ako že chvíľinku, prosím vás, strpením. Sticky, dobre, budem to hľadať tu. Sticky, stack stickov, stack ironu, uhlia, železa. No, to nevadí. Ináč, na ten armor potrebujete 35 surovín podľa toho, čo používate. Napríklad z kože, z diamantov, železa a tak ďalej. No, a ešte stringy. A flinty. Stringy. Toto nemusíte odpustiť, prosím vás, trochu som sa. A ináč ešte od posledného dielu som netočil dosť dlho, nemal som čas proste a blbol mi program, tak som sa s tým netotom. A keď som z toho pravil, som si postavil takýto stropček. Ten pauk mi bude otravovať. Tak. Takže ukážeme si craftenie. Začneme s brnením. Tak viete, jak sa craftí, no takto sa craftia tie topánky. Viete, jak sa craftí tento chestplate, teda tunika. Tak keď zoberete tú kožu a dáte ju opačne, máte takéto. Ináč, normálna príľuba vám zakryje vám takto vrch hlavy, ale toto vám zakryje celú hlavu. Ďalej, tunika sa craftí ako klasická tunika, akurát ešte na spodok dáte 3. A posledné sú gace, tie sa craftia takisto, akurát dáte takto a máte celý set. Takže, kožu môžeme dať sem. Takže, začneme s nástrojmi. Začneme z lopatu, z motiku, tak s drevenou. Potom, napríklad, keď chcete vykraftiť kamennú motiku, potrebujete drevo. A keď chcete no proste tú, jak sa to volá, tá železnú, tak potrebujete kobl. A na diamantovú a zlatu potrebujete irony. Takže, toto vyhodím. Tak. Môžeme teda začať druhú vec craftiť. Takto je aj u krompáča, meča, sekerky, lopaty. Takže ďalšia bude lopata. Tá bude stať z koblu. To skraftia klasická, akurát, že tu dáte 4 dreva a 2 kobly. Máme druhý nástroj. Ďalšia je tá sekerka 4. Tak, dáte sekeru. Dáte jednu hore a ešte jednu za to. Máte Extended Iron X. Tu máme už polovicu. Takže na zlatý krompáč potrebujeme železo. Ako ručku to funguje pri diamantoch. Tak máme zlatý. Ako v tých nástrojoch sú rozdiely dosť veľké. Takže teraz k crafteniu tých vedľajších itémov. Prvý vedľajší itém bude
fishing rod alebo urdica. To sa kraftí takto. A máme urdicu. Ďalšie je flint and steel, ten sa kraftí z 2 flintov a 5 železa ako obrátená čapica normálna. Máme extended flint and steel. Alebo sú tu ešte nožnice, tie sa kraftia jak takto. Proste, ak keby ste chceli urobiť toto, kybel, tu dáte jednu a tu dve a máte tie veľké. A posledný je luk, ten je dosť silný oproti normálnemu, takže je výhodné si ho vykraftiť. Neviem, nejakú zmenu, že by bol odolnejší možno, hej, neviem. Takže ja to teraz vyskúšam. Ja si teraz vyskúšam ja vám ukážem tie krompáče. Ja si teraz pohážem koblu na tie nástroje. Ináč nainštal som si aj tu menej items. Tak a zoberieme si klasický kobl. A vezmeme si, čo ja viem, železo. Takže čo? Rýchlejšie vykope železo. Vyskúšame klasický krompáč. A teraz extended. Je tam taký ten menší rozdiel. Ale u diamantových by to mal byť veľký. Vyskúšame. Diamantový krompáč. A ten lepší. Ale samozrejme, že je to aj odolnejšie a výhodnejšie. Teraz čo ja viem, vyskúšame obsidian alebo. Takže 7 sekúnd a toto. Raz, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže skoro dvojnásobok, toto asi raz tak rýchlo ťažím. Takže môžeme teraz vyskúšať meč. Teraz ešte ukážem meč a môžeme zobrať aj klasický. Napríklad tieto meče sú dobré na zvieratá, lebo sú celkom odolné a silné a nie je to zase tak nákladné, takže dáme si, čo ja viem, dáme si spawnovanie na tie sú není odolné karavy. Musím si dať viac kávu. Spavneme si to krávu. Zase dve rany. Na tento požijeme jednu ranu. Na zombíkovi to je opúčené asi ako okolo toho železného a diamantového tak v strede. Ďalej. Diamantový dáva že vraj na jednu ranu oblúdy, čože ja neviem, či je pravda. Asi hej. Tak asi hej. Vyskúšame zomba. No, na dve rany, čiže to máte. A najväčšou výhodou je, ja vám neukážem, enchanting, že idú enchantovať. Čož je výborné. Napríklad na toho skeletona, na dve rany. A keď si to enchantujem, bude to úplne nezastaviteľný meč. Takže ja ešte niečo poviem k informačke. Ja videa nebudem točiť furt, jak som točil čo 5 videí za deň. Lebo proste tie módy budem točiť už iba, lebo ten let's play som stratil, jak som si preinštaloval Minecraft. To by bolo asi k dnešnému dielu informačno-módovom všetko, tak ja sa na vás teším u ďalšieho dielu. Čau.